Čo treba, Valika, naša najdrahšia? Lieky ste už roztriedila, slečna? Keď sa tak hlúpo pýtate? A vy? Už ste pánu Demičovi podali cefotaxin? Pracuje sa na tom. Môžem vás poprosiť, dáte mi kľúče od lekárničky? Ja ho slečne Beate pripravím, ak s tým má problém. Moment, moment. Lekár nemá čo chystať lieky, to je kompetencia sestier. Keby to vedel doktor Révaj... Doktor Révaj má poradu vedenia. A pokojne môžete informovať. Vraj na telefóne. Nie som žiadna bolzačka. A zaujímavé je, že mi to hovorí práve doktor s takou povesťou, ako máte vy. Dobrý deň. Prosím vás, prepáčte, ja viem, že by som mala čakať, lebo nie som emergentný prípad, ale mňa veľmi boli brucho a ja by som potrebovala niečo od bolesti. Vy už ste tu boli. Somo, operi! Na malú operačku, poďme. Prepáčte, ako ste to mysleli, že doktor Zima má zlú povesť? Nie som naozaj žiadna bolzačka, takže ak o ňom chcete vedieť niečo viac, najmite si súkromného detektíva.